Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Podpredseda maďarskej aliancie Girgi Dimesi je presvedčený, že bývalú prezidentku Zuzanu Čaputovú viac ako hoci ktorý slovenský sviatok znamená americký deň vďaky vzdania, čo jasne ukázala svojou neprítomnosťou na oslavách 80, teho výročia slovenského národného povstania. Aj o tom hovoril v rozhovoroch s Mimi Šramovou. Dimesi však rozvíril hladinu aj svojou návštevou a videami z Ruska. Aj tu skonštatoval, že sankcie voči Rusku fungujú na tých, ktorí ich uvalili. Navyše západ ich obchádza, čo podľa ho dokazujú aj čísla. Obáva sa tiež toho, ako nás Západ a USA ženú do veľkého konfliktu, pričom konštatuje, že Rusi za svoju vlast narukujú aj bez mobilizácie. Hovoril aj o Rizmanovej nehode a podozrivom tichu okolo nej, keďže na Juraja Rizmana by sa malo prihliadať ako na verejne činnú osobu. Hovoril tiež o neúčasti prezidentky na oslavách slovenského národného povstania, o šimečkových prešľapoch s nadáciami, ktoré vyvíjajú politickú činnosť proti štátu, ktorý ho financuje, či o pohyboch na mediálnej scéne, ako sa ocitol v Rusku. Gigi Dimesi v rozhovoroch s Mimi Šramovou priznal, že návštevu Kemčatky mal v úmysle už dávno. No až teraz sa mu na takúto cestu naskytol vhodný čas. Aj víza dostal bez akýchkoľvek prieťahov behom niekoľkých dní. Jedinou komplikáciou bolo, že do Ruska musel cestovať cez Istanbul. V Rusku som nezažil nič, čo by som nezažil v akejkoľvek európskej krajine, ale to, čo ma zaujalo je to, že v každom jednom obchode, ktorý som navštívil, objavil som presne rovnaké tovary, aké si dokážete kúpiť aj u nás, hovorí si, ktorý do Ruska šiel kvôli vysokohorskej túre. Skutočnosť, že obchody ponúkajú rovnaký sortiment ako u nás, ho primela natočiť najskôr video z Moskvy, neskôr aj z Kemčatky. Chcel tak ukázať, že šialená západná politika nefunguje a najlepšie to vie urobiť cez príklad. Na to, či cítia sankcie, sa Dime si pýtal v Rusku aj bežných ľudí, ktorí mu potvrdili, že nefungujú nezmyselnosť sankcií. My vieme, ako obrovsky narástol podiel obchodu medzi Európskou úniou a napríklad Kyrgyskom alebo Kazachstanom. Sankcie nefungujú, vo veľkom sa obchádzajú a Rusko ich absolútne necíti, hovorí si. Keď sa vrátil domov, stretol sa s ďalšou zaujímavou informáciou, Európska únia stále dováža 15 spotreby zemného plynu z Ruska a len Francúzsko zvýšilo dovoz skvapalneného zemného plynu. To, čo som chcel povedať, je to, že nezmyselnosť sankcií na jednej strane je celkom zjavná a na druhej strane vôbec nefungujú a tie predsudky, ktoré tu vytvárajú progresívne a liberálne médiá, sa absolútne nezakladajú na pravde, dodáva Dimesi. Konflikt na Ukrajine a ruské vlastenectvo na príklade hostiteľa Dimesi hovorí, že ruskí muži sa budú aj v prípade väčšieho vojenského konfliktu hrnúť do armády aj bez nejakej nútenej mobilizácie. Aj preto mu prekáža stále radikálna rétorika krajín Západu a USA voči Rusku. Prípadné ostreľovanie ruského vnútrozemia z územia Ukrajiny by v tomto konflikte znamenalo obrovskú eskaláciu. Ženú nás do Tretej svetovej vojny. Nemyslím, že z toho by mohol ktokoľvek profitovať, myslí si Dimesi, na údajoch o Rizmanovej streľbe mu nesedelo nič vo štvrtok sa v Bratislave strieľalo a to hneď v byte Juraja Rizmana, ktorému údajne vystrelila zbraň pri čistení. Podľa Dimesiho tam nesedí množstvo vecí. Jednou z nich je aj to, že o prípade neinformovala ani polícia, ale aj to, že červené denníky sa okamžite nechytili témy. Dimesi ako poľovník vysvetľuje, že je rozdiel mať poľovnú zbraň a pištoľ. Ja si neviem predstaviť, že prídem večer domov a namiesto toho, aby som si umil zuby, tak umývam pištoľ, teda ju čistím. A už vôbec si to neviem predstaviť tak, že je v nej náboj, pretože to je úplne najzákladnejšie pravidlo, že so zbraňou vždy treba zaobchádzať tak, ako keby bola nabitá, vysvetľuje podpredseda Maďarskej aliancie postup, aký Rizman zjavne nedodržal, ak zbraň skutočne čistil. Navyše nedodržal neodkladnú zákonnú povinnosť oznámiť použitie zbrane. Navyše sa prestrieľal do ďalšieho bytu. To znamená, že tam došlo k trestnému činu všeobecného ohrozenia, Napriek tomu, že konal neúmyselne, pokiaľ teda vychádzame z toho, že konal neúmyselne, pokračuje si s tým, že Rizman nie lenže zanedbal všetko, čo zanedbať nemal, navyše ohrozil aj iných ľudí, čo by sa podľa neho malo kvalifikovať ako všeobecné ohrozenie. Rizman je verejne činná osoba. Ak pán Rizman mal vždy tisíc dôvodov komentovať činnosť kohokoľvek v slovenskej politike, tak by sa na neho malo hľadieť ako na osobu verejne. Činu a polícia by mala o prípade informovať, myslí si, ideme si s tým, že investigatíva sa tomu nevenuje, pretože to nie je koaličný politik. Presne rovnaký názor mali v minulom skrátenom volebnom období, ktoré sa s výhovorkou, že ľudia majú právo byť informovaní, doslova predbiehali v prinášaní informácií zo živých spisov exponovaných ľudí. Rizmanovi navyše mal byť odobraný zbrojný preukaz a otázkou je aj to, či nebol pod vplyvom alkoholu. Všetci to však považujú za vybavené, lebo veď poskytuje maximálnu súčinnosť. Bývalá prezidentka mu na oslavách výročia slovenského národného povstania nechýbala. Pre pani prezidentku je deň vďaky vzdania väčším sviatkom, než slovenské národne povstanie. Pokračuje v tradícii, ktorú tu nastolila počas svojho mandátu, Kedy si robili súkromné oslavy slovenského národného povstania spoločne s Hegerom, na ktoré nepúšťali ľudí, bola to čistá povinná jazda. Pripomína si s tým, že pre progresívcov národné sviatky neznamenajú vôbec nič a v týchto intenciách postupuje aj Čaputová. Tá navyše všetkým ľuďom, ktorí do Banskej Bystrice prišli, takto ukázala, že pre ňu neznamenajú absolútne nič.